Tohto roku už po 18. krát sa v detskej časti festivalu Zemplín špíva stretávajú najlepší detskí speváci ľudových piesní z celého Zemplína. Prišli k nám z blízka i z ďaleka, takže nám budú spievať miestne domáce talenty, ale i speváci od Snimy, Humenného, Medzilaboriec, Sobraniec, ale i z Michaloviec a Vranova nad Topľou. Ale kým začneme spievať, dovolte mi v mene organizátorov privítať všetkých prítomných tu v priestoroch kultúrneho domu Dlhom nad Cirochou. Keďže festival má súťažný charakter, spevákov bude hodnotiť odborná porota zložení. Docent, doktor filozofie Andrej Antoniak, kandidát vied, pedagog Inštitútu rusínskeho jazyka a kultúry Prešovskej univerzity. Magister Miroslav Kobedák, odbor kultúry Prešovského samosprávneho kraja. A Ľubomír Buráš, riaditeľ súkromnej základnej umeleckej školy Michalovce. Thank you.